sa to, čo nás okolo, čo vidíme v knihkupectvách, čo vidíme na pultoch, známa z hľadiska filozofie, ale konkrétne v mojej filozofie z hľadiska synkriticizmu, pozrieť sa na štruktúru toho celého. Je to vlastne výsledok určitého procesu, ktorý je skrytý empirickému pohľadu, ktorý je prístupný len pri určitej filozofickej úvahe alebo pri meditácii. Aj táto moja úvaha je vlastne meditáciou náhlas. Meditáciou náhlas o zle, o tom, ako sa zlo rodí, o štruktúrach, ktoré ho tvoria. Podľa mňa nie je zlo odhaliteľné prostriedkami špeciálnych vied, ani prostriedkami možno, že umenia. Zlo je odhaliteľné snáď tak, ako odhalíme nejakú chybu v každom z nás. A tým spoločným menovateľom toho, čo vlastne rodí všetky vojny, alebo šírenie zla, alebo šírenie fašizmu, alebo nacizmu, alebo pornografie a podobne, spočíva v našom egu. Štruktúra ega determinuje to, že nie sme schopní sa proti zlu v úvodzovkách postaviť. Napríklad dokonca to naše ego nás provokuje k tomu, aby sme zlo proti zlu napríklad bojovali, alebo aby sme nechceli byť zlí, alebo aby sme nechceli, aby bol fašizmus, alebo vojna v Iraku a podobne. K tej vojne bude dochádzať dovtedy, pokiaľ budeme mať strach zo smrti, ktorý je základným pradivom, z ktorého je utvorené naše ego. Ako náhle pretneme nitku strachu zo smrti, pretneme všetky zdroje, ktoré vedú zlu. Človek, ktorý nemá strach zo smrti, je v podstate nezverbalizovateľný do nejakej vojny. Do vojny sme zverbalizovateľní preto a potiaľ, pokiaľ máme strach zo smrti. Častokrát skrývaný veľmi takými etickými alebo morálnymi všetkými formulami, však som nemohol nič robiť, veď mám rodinu a tak ďalej, ale koniec koncov tam ide o môj strach zo smrti, moje ego. Čiže filozoficky vidieť problém šírenia sa obrázkov alebo obrázkových publikácií, vlastných publikácií, povedzme o diktátoroch alebo o teroristoch a tak ďalej, je svojím spôsobom brnkanie na strunu strachu zo smrti. Je to svojím spôsobom až také pikantné, podobne to poznáme z oblasti hororu. Je to také sadomaso v podstate a je to vlastne prostredie, kde sa výborne človekom manipuluje. Človekom môžeme jednoducho manipulovať a tieto prostriedky či už skrytého alebo hlúpeho šírenia, ja neviem, nacistických symbolov, alebo pohrávanie sa s fotografiami Hitlera, alebo Stalina a tak ďalej, sú preto účinné, lebo je tu práve stále hra. Hrá sa tu stále na tento strach zo smrti, ktorý tvorí podstatu nášho unika. Čiže